Cipána. Vítam ťa, Slavko. Ďakujem, toto je úplne že brutálny čajček. Čajíček ľubovníkovi. Ľubovňanská Vhodný na zmes. nervy. Super. Neviem, či poznáš? Nepoznám. Nie? Nie. No vidíš, keby si poznal, Paráda. nebral by si lieky na nervy, keď berieš. Dobre, Peťo. Nepil by si alkohol. Takže toto je môj ľubovník, bodkovaný. A to je U tvoj? mňa vypestovaný. Paráda. Takže sa nezaoberám len výrobou Ale s drevom, ale aj zahradkarčením. A ľubovník je vypestovaný u mňa. Si ho vypestuješ aj ty, keď chceš. Stačí, keď v lese otrhneš trošku ľubovníka, zoberieš si ho domov, niekde ho rozseješ. Paráda, no ďakujem, dáme si, asi si nalejeme. Dobre. Neudeme kávu piť od rána do večera, dáme si aj čaj. Výborne. Tak vítam ťa u nás v dielni, Slavko. Ja som rád, že som mohol prísť, že som sa mohol zúčastniť tohto natáčania, ktoré bude úplne inšpirujúce, ja si myslím pre všetkých, lebo prišiel som do dielne, ktorá žije a dýcha. Ja tu cítim drevo a to je ten základ, ktorý som chcel z toho všetkého. Dúfam, že všetci moji diváci budete mať ten pocit, keď si pozriete tento diel môjho podcastu, že každý z vás bude mať chuť minimálne si ripnúť do dreva alebo vyrezať na lavičke v parku nejaké iniciály. Čaute všetci, vítam vás v mojej novej show. Rád by som vám predstavil môjho nového hostia, ktorý bude. Ja ťa, Peťo, vítam. Mojím dnešným hostom je Peter Vaľko, nábytkár, drevár a dušou umelec. Predstav sa mojim divákom a divákom na podcaste a na internetoch. A ja vítam Slavka, vzácny hosť. Konečne tu mám niekoho takého, ktorý som posadil na toto miesto, ktoré som vytvoril pred 4 rokmi. Som mal takú ideu, že tu budú sedieť moji vzácni hostia, keď prídu do dielny, pozrieť na to, ako sa im niečo vyrába, popri tom si vypijú kávu alebo čaj. A som rád, že sa to ukázalo, že keď moji kamaráti to teraz uvidia, tak uvidia to, že čo majú zrobiť, keď prídu tu do dielny. Že majú si pýtať čajík. Hej, alebo nech si ho donesú. Ale majú ho kde vypiť. Ja ochutnám. No Ide ešte a dobrý? to je ľubovník bodkovaný. Wow, fajnový. Trošku cukru je S tam, troškou cukru, hej, presne. lebo ja bez cukru neviem. Lebo Život si treba osladiť. osladiť a dávam dosť veľa energie zo seba. A bez cukru energia neexistuje, sa mi tak zdá. Povedz mi, ako si sa dostal k práci s drevom. Hej. Ja k drevu som sa dostal od detstva už vlastne. Tak ako veľa chlapcov. A ja som sa veľmi rád hrabal v hociakých doštičkách. To je jedno, koľko som mal rokov. Bol som chlapec a stále ma to ťahalo k drevu. Vyzerá to tak, že otec, mama vlastne robia všetko možné. Ja sa nezúčastňujem ničoho, pretože som niekde pri dreve, alebo som skladal Lego kocky, alebo takto. No, tak som sa dostal k drevu. Že vlastne potom ešte v minulom storočí to tak aspoň fungovalo, neviem, či teraz to tak funguje, ale v minulom storočí to tak fungovalo, že keď som mal 14 rokov, otec prišiel domov z roboty a spýtal sa ma, čím chceš byť. Ja som povedal, že neviem. A on povedal, budeš stolár. No, Tak od druhého dňa som bol vlastne stolár. Týmto, jak sa to povie, kozmonautom. To bolo predtým, deň predtým, bol kozmonaut, bol tam elektrikár, bol tam kuchár v svetovej kuchyni. Bolo všetko možné. Kozmonaut, vojak, partizán, ja neviem čo proste, všetko som Že bol. si mal úplne, že komplet. Hej, ale keď som mal od kamarátoch pokoj, tak zase som bol pri tých drievkách nejako. Otec to asi videl a on povedal za mňa, čím chceš byť a tak to asi fungovalo. A zafungovalo to výborne. Super, lebo ja si poznal z môjho detstva. Ja mám taký jediný prvý zažitok z detstva. Mám sekera v ruke a u deda v dielni hore v dome. Aj to. A z dola kričí baba, nie, že šepore, zarúbeš tú šekeru. To bola prvý zažitok a druhý zažitok bol, že proste dostal som pilu do ruky a ideš a režeš. A cirkulár a hobľovačka a všetko od A do Z. Čiže... Áno, musím povedať, že aj to bolo výsadou 20. storočia. Naše detstva, všetkých chlapcov boli spojení s týmto príbehom. To boli skoro všetci. Proste každý ten klinec zabil niekde, kde nemal zabiť. Každý rozštiepil dosku, takže ju nechcel rozštiepiť. Každý rúbal s tou sekerou niekde.
A tu proste potom buď to niekoho chytí a sa tomu začne venovať viacej a už aj potajomky asi s tou sekerou potom niekde robí, alebo je niekto predurčený napríklad na také srandy, jak ty robíš. Moje srandičky. Počúvaj, ja som prvú vec, si pamätám, jednu z prvých vecí boli meče. Všetci sme si vyrábali meče z dreva, samozrejme, lebo to bola jediná možná vec, prak, ešte predtým bol prak z dreva, ale to bol len nožik. A prvá vec, ktorá bola vyrobiť si meč, jak mali všetci princovia, a potom ísť vonku sekať drevo do lesa s tým mečom. Presne tak. No a my sme mali luky a šipy. Luky a šipy. Hej, to znamená, my sme boli indiáni na ulici, takže my sme vlastne s tým drevom vlastne si vyrábali šipy ako z dreva. No a sme sa odlišovali navzájom tým, že čo sme dali nakoniec na ten šip. Tí šikovnejší tam dali niečo poriadne ostré a niekto tam dal niečo ľahké, že by mu ďalej uletel ten šip, niekto ostré, že by mohol lepšie zabodnúť ten šip. No a tam bola taká zaujímavá vec, čím nám vlastne akože život, čo nás naučí v detstve, čo nás detstvo naučí do života, je obchodovať. Hej, tam vlastne už tie šipy, alebo tie vravíš tie meče, neverím, že to nefungovalo tak, že sa pozeralo na ten vedľajší meč, alebo na tie šipy a začalo to také obchodničenie. A toto je tiež vec, ktorá ma strašne baví. Podľa mňa je veľmi dôležitá v remesle, je mať zmysel pre obchod, pre slovo a dodržať slovo. Proste to je základ. Hej, to znamená, že už tí chlapci na ulici sme sa vlastne ako mleli, nielen s tým, čo každý mal nejaké predurčenie, ale každý kto čo mal a menilo sa to. Hej, sme si menili veci, proste sme si handrkovali výmenný obchod, proste a išlo niečo vzácnejšie za viacej kusov napríklad. Hej, alebo keď som niečo veľmi chcel, tak som veľa kusov musel dať za tú jednotlivú vec, na ktorej mi záležalo, ale nemohol som prezradiť, že to veľmi chcem tú vec, lebo som len za 3 panačikov, za 3 panačikoch som chcel vymeniť, tak som musel len tak robiť, že akože však fasa, dobre to máš, ale dám ti 3 panačikoch. No tak tým chcem povedať všetkým chlapcom, nebojte sa obchodovať, keď neobchodujete s peniazmi. Lebo niekde tú skúsenosť musíte nadobudnúť a najlepšie je to za mladá, kedy to neboli, alebo od peniaze sú otcové. Alebo mamine. To je základ. Povedz mi, vlastne, aký bol teraz aká bola tvoja cesta od malička, už máme, ale tá profesná možno. Hej? Čiže ako si začínal, kde si robil, akú školu si skončil, možno tak zjednodušene, v rámci GDPR, hej, povedzme to tak, a kde sme teraz a potom sa budeme baviť aj o ďalších veciach. Čo radi robíte, to je koníček. A je časť v života niekoho taká, kde z koníčka sa stane profesia. Ja keď som mal asi 17 rokov, tak ako dôležitá osoba bola moja mama. No, ona bola osoba, ktorá mi asi verila a dokázala to poriadne. A to bolo vlastne vtedy, keď som mal 17 rokov a som povedal mojej mamke, že mami, ja prerobím kúpeľňu aj kuchyňu tak, jak ja si predstavím, jak tebe proste pasuje tá kuchyňa. To som mal 17 rokov, ešte som do školy chodil. To bolo dačo nepredstaviteľné, že by proste chlapec obišiel otca doma a sľúbil mamke, že proste keď otec nie, tak ja. Proste ja to zrobím. No a mamka sa toho chytila a povedala však dobre. Tak som si proste objednal kamaráta, že kamarát, povedal som mu, že čo ideme robiť, či mi pomôže. A ja som 17 rokov vlastne prerobil to bytové jadro v Činžiaku tak, že by sa posunulo niekde inde, aby kuchyňa bola väčšia, aby som ja mohol tú kuchyňu urobiť takú, jak už vtedy proste chlapci sme videli, ja som videl v nejakých nemeckých časopisoch,
že ako vyzerá architektúra, tak nejako ma to vždy lakalo vlastne. Toto bol začiatok vlastne toho podnikania a s tým súviselo to, že ja som vlastne tam musel už za peniaze pri tom projekte, keď som mal 17 rokov, tak za peniaze som musel niečo ísť skúpiť, lebo proste išlo to na moje plecia a tam bola veľmi, veľmi veľká škola vtedy, lebo otec sa urazil. Tak to zafungovalo v tej rodine, že proste ako nenormálne sa urazil. Hej, on si myslel, že proste blafujem, hej, že proste čo tu taký sráľo povie, že ide dačo prerábať. Ale ten termín sa blížil, hej, z mesiaca na týždeň, z týždňa na pár dní a že proste nejaký útorok tu je, ktorý proste mal byť začiatok alebo sobota, že ideme búrať. On normálne prišiel z roboty a on nenašiel bytové jadro. Ja som ho s kamarátom zbúral. Ty si zbúral rodičovský byt. Podľa plánu. Klobúk dole. A on otvoril dvere, A odpadol. videl, neodpadol, on dostal farbu strašne fialovú z toho, čo videl. Nepovedal ani slovo. Prešiel do obývačky, tam sa zavrel, buchol s dverami a to bol veľmi, veľmi silný moment na to podnikanie, pretože čo sa sľubilo, sa zrazu išlo robiť a vždy, keď niečo sľubíte, vždy to má nejakú cenu, nejakú váhu. A nie každý vlastne dodržuje slovo. No mňa to asi, proste ja som nevedel vlastne, prečo nakoniec to bytové jadro robím, či kvôli mamke, že som jej sľúbil, alebo že som vlastne vyzval otca ako v tej činnosti. Takže otec potom ešte držal ešte tak 2 týždne akože v tom, že proste ako bolo to ako také, dosť dusná atmosféra, ale na mňa ako veľmi, veľmi podľa mňa sa vyvinul taký veľký tlak, že som sa naučil vlastne v tom tlaku aj robiť. Hej, že vlastne všetko dopadlo dobre. Ako dal si dole otca, hej? Čiže to je riadna. Hej, otec nemal vzťah ako k takýmto veciam remeselný, on bol pestovateľ perfektný. On bol taký ešte z tých starých sedliakov, vlastne záhradkár. A on vlastne nemal taký vzťah. On bol taký, že všetko mať doma tak, jak máme a nepohníme s ničím a proste radšej poďme do prírody a tam sme chodili s ním. Hej. On proste tie veci také, mňa to chytalo proste akože robiť remeslo. On nebol akože remeselník, on bol ako nejaký pestovateľ perfektný. Hej, takže tam bol začiatok vlastne toho podnikania a už potom tam išli tie roky, keď som mal 18, 19, prišla vojna, po vojne, no a som mal vlastne 21 rokov, keď som sa rozhodol, že oficiálne idem podnikať, takže ja už medzi tým otec, hej, to všetko dobre dopadlo. Otec mi vybavil na štátnych majetkoch jednu takú dielničku, vybavil to od riaditeľa, že Peter, tam budeš mať dielňu. Takže on nebol len pri tom, že povedal, že budem stolár, ale on dokonca, keď videl, že už proste, že to akože robím okolo toho viacej, tak a hlavne aj mamka kričala na mňa aj na neho, lebo v detskej izbe som mal stolárskú dielňu, takže sestry museli ísť na bok a ja som mal z niekoľkých skriniek už potom sklad na radia. Ty si mal v detskej izbe stolárskú dielňu. Stolárskú dielňu, tam som mal takú deku, ktorú som si rozprestrel, keď som vybral sústruh. V detskej izbe sústruh. V detskej izbe, áno. A som sústružil na deke v detskej izbe. Ale potichu, aby nikto nepočul, lebo nesmel nikto počuť. Tak neviem, doteraz neviem, prečo to počuli všetci, že sústružím, alebo frezujem s takou frezou, jak tu je. To som mal takú božku. Tak som frezoval, lebo ja som o 9. večer som dostal strašnú chuť odfrezovať niečo. No a potom vlastne prišlo k tomu, že asi mamka aj ocovi povedala, že pre Boha, však zrob dačo s tým, však on nemôže tu v detskej izbe ako sústružiť a frezovať. Otec, nech to stojí, čo to stojí, vybav mu dielňu, lebo ja to už neznešem. To je moc, 9 hodín. Moridlo sa vylialo orechové na koberec nový, sestry hučali, no proste, ako bolo to také, no. Každý mal nejaké prusery, ja som mal taký druh. Tak Steve Jobs v podstate začínal v garáži, ale ty si začínal v detskej izbe. To je paráda, no. Taký príbeh nevymyslíš, to je fakt realita. Hej, toto je taká diagnóza, by som povedal, že to bola asi diagnóza, že stať sa stolárom proste. No. Takže takto vlastne išlo potom, že neoficiálne bola taká kuchynka od môjho kamaráta, že Peter, zrob kuchyňu môjmu ujkovi.
Hej, takže dobre, však ja už som počul vtedy o tých peniazoch tak, že koľko stojí kuchyne. Som si hovoril, pre Boha, to ja zarobím strašné peniaze asi na tej kuchyni. A ja som sa nebal, lebo tí starší kolegovia stolári, oni tak dosť vedeli porozprávať o tých cenách. Vtedy to už bol asi 94. 5. rok. Pre mňa to boli nepredstaviteľné peniaze. Hej, vtedy to bolo 22 000 korún. Tak kuchyne boli vtedy za 10-15 000 korún. Hej, ja už som počul od kolegu, že 22 000 korún. No ale som tak ako, nechal som sa pozvať od toho kamarátového ujka, že dobre, že ja som stolár, tak ja zrobím kuchyňu. Prijal som tú zakázku tak, že vlastne niečo som pokreslil, hej, a mne sa to, do týždňa sa to všetko vybavilo. Ja som dostal zálohu, polovicu. Hej, tak preboha, ja som bol kráľ z tých peňazí. To proste už moja manželka, už tedy bola moja frajerka. Tu sme išli pod väžu na Zimušnú stranu, bola taká reštaurácia, tam sme išli na vypražaný syr, alebo neviem na čo to sme išli. To bola pizzeria, tam bola. Áno. A tam sme vlastne, ja som vlastne pochopil, že nielen ako remeslo, ale že budem podnikať. Proste ja som videl ako pekné peniaze a aj som videl vlastne zrazu taký dôstojný život, ako, že z tých peňazí sa dá proste akože žiť celkom pekne. A ešte remeslo a ešte to, že ťa to uživí. Hej, toto proste to bolo pre mňa obrovská motivácia ísť do podnikania, takže vlastne z toho fušovania z tej kuchyni, to bolo taký jeden ročík asi, sa stalo podnikanie. No a vlastne o rok neskôr som požiadal úrad práce o nejakú dotáciu, prišli nejaké peniaze. A vlastne tam bol začiatok môjho podnikania. Na budúci rok to bude 30 rokov. Rokov? Hej. Manželka bola celý čas ako vedľa mňa, ona vlastne tým pádom si zobrala na starosti takú tú ekonomickú časť, že by bolo, to je veľmi dôležitá vec pre remeselníkov mať v poriadku účtovníctvo. Takže ja som ho mal v poriadku, možno preto aj dlho tak podnikam, lebo to účtovníctvo ja som mal od začiatku veľmi v poriadku. Hej, toto je strašne dôležitá vec, lebo ja poznám veľmi zlé prípady stolárov, alebo remeselníkov, ktorí zle dopadnú len kvôli tomu, že si nepreberajú žlté papieriky z pošty. Mali exekúcie, mali kvôli hlúpostiam hociakým, ale žena dáva mužovi poriadok. A toto ho ochráni vlastne pred tými komplikáciami, ktoré by ho ináč vysilovali strašne. Áno. Takže ja som sa mohol venovať tej robote naplno alebo tým zákazníkom len kvôli tomu, lebo ja som mal všetko okolo seba vlastne tak, že nič ma nenaháňalo proste. Takže tam vlastne to podnikanie začalo tak, že vlastne začínal môj rodinný život. A moja manželka vlastne si povedala, že bude vedľa mňa vlastne ako podnikať. Takže sme mali v kanceláriu spoločnú. A ona robila čo? Ona tiež robila... Áno, ona už vlastne po gymnáziu bola. Ona nestihla v živote nič len mňa nájsť. Takže ona hneď, keď oslavila 18-ku, ona našla mňa na diskotéke. Kde? Takže jej prvá diskotéka bola vlastne zoznámka s jej budúcim manželom. A kde to bola diskotéka? No, to bolo v športovej hale. Na Maduár. Na Maduár? Áno, na Maduár sme tam išli. Koncert Maduáru, áno, spojený s takou diskotékou. Tam sme sa zoznamili a vlastne tak nejako, ona mala gymnázium práve skončený a keď videla vlastne, že čo treba, tak si urobila obchodnú akadémiu v Poprade ešte, že by mohla vlastne prijať tú zodpovednosť, lebo to je veľmi zodpovedná robota, účtovníctvo. Áno. Takže vlastne ten poriadoček, čo ja som mal a nielen v hlave, ale aj s tou ekonomikou, to ma dostalo cez tých 30 rokov. Ako úskalia tam boli strašné, to nebolo žiadne ako také jednoduché, jak sa to zdá. Pretože my sme vlastne išli podnikať v rokoch, keď ste videli v kinách teraz film Mickey, tak my sme vlastne tých rokov začínali podnikať, keď na ulici vlastne boli rôzne individuá a proste museli sme preskákať úplne všetkým. Proste bolo to dosť také akože drsné. Dnešní mladí ľudia asi tú drsnosť majú niekde inde,
ako my na ulici, oni majú asi na sociálnych sieťach tú drsnosť. Takú je všeobecnú. Áno, takže nechcem nič zhadzovať, oni majú tiež svoje ťažké životy pred sebou, ale my sme to tak proste ako sme si to odniesli ako až dodnes, akože také skúsenosti. Možno, že už z tej ulici, keď sme boli chlapci, hej, nás to tak nejako zocelovalo, že sme vedeli, že kto blafuje a kto sa predháňa, kto frajeruje alebo tak. A kto je proste taký, že kto sľubí, ten dá a s tým sa kamaráti človek. Hej. No tak... Nemali sme hlavne také zrkadlo, ktoré si dnešní mladí ľudia vytvárajú na sociálnych sieťach, hej, ale to zrkadlo je väčšinou falošné. Hej. Vlastne také 30% alebo 20% z toho, čo by chceli robiť, a 80% je to pozlátko, virtuálne filtre, požičané auta, otcové peniaze, alebo to je jedno čo, hej, proste. A my sme ich mali, tých kamarátov, takých. My sme to reálne zažili, lebo ten chlapec mal peniaze, ten známy, sa chválil, alebo sa vôbec nechválil, lebo vôbec nemal peniaze, hej. No. Buď si mal na pivo, alebo si nemal na pivo. Áno, presne takže tak. Proste, to tak bolo. Buď si pozval kamarátov na pol deci a každý ďalší musel pozvať na pol deci, čiže aj keď si mal v partii kamošov, tak bolo jasné, že každý musí mať na to kolečko a na konci musí byť čistý účet. Čiže asi to je ten aj základ, ktorý sme my dostali, ako my, tá staršia generácia, že museli sme prejsť tým takým... A oni to majú, tí mladí, to isté, ale majú to na tých sociálnych sieťach. Áno. Oni to tam majú. Hej. My sme museli tú pózu robiť naživo, hej, že vyložiť si nohu a ohúriť, alebo proste urobiť nejaký úklon. A oni to majú ako na sociálnych sieťach, ale asi sa to len zmenilo nejako. No. Také proste, ale toto funguje ďalej, si myslím. Mám synoch. Zrkadlo sa premenilo na toto. Tak si mal oproti sebe divákov, ktorí museli reálne pozerať na tie veci. Keď si chcel niečo ukázať a v dnešnej dobe sa ukážeš tu a všetci ťa vidia, ktorí sú tvoji sledovateľia. Ináč povedané, za našich čias som musel ísť von, aby som videl idiota. Áno. Dnes mladí ľudia, stačí, keď si otvoria Facebook a vidia idiota. A môžu si ho prečítať aj s nemusia ísť nikde. Ak chcete podporiť moju tvorbu, kliknite na odkaz dole. Je to odkaz na Hero Hero, kde nájdete nezostrihané videá, celé podcasty, celé rozhovory, backstage. Takže ďakujem vám všetkým za odbery, lajky a nezabudnite zdieľať a komentovať moje videá. Povedz mi ešte o tých začiatkoch podnikania. Čiže si predpokladám založil živnosť. Áno. A potom si zakladal zakladal som živnosť tak, že ten úrad práce vtedy dosť akože pomohol. Mal som jedného donora, takého veľmi staršieho pána. A ono je veľmi dôležité počúvať starších ľudí, lebo starší ľudia majú také životné skúsenosti a oni sú pre mladých ľudí veľmi, veľmi potrebné. Oni to sú také... Mladým ľuďom sa zdajú niekedy tie príbehy také otrávne od tých starších ľudí, ale ono tam je taká, oni väčšinou to vedia, tí starší ľudia, zakodovať niečo dôležité, nejaký odkaz do toho príbehu. A ja som mal takých starších ľudí, takých, že hlavne toho jedného, takého pána, ktorý mal veľmi dobré postavenie už tak v spoločnosti vtedy a mne stačilo s ním byť len raz za 3 mesiace na kus reči a on tak nejako mu tak záležalo, že by sa mi darilo. Potom napríklad aj ten riaditeľ štátnych majetkov, takisto on bol taká osoba. A ja som tak pozeral na tých starých chlapoch, to boli takí starí bardi, alebo jak to ich mám nazvať, že jak to oni zrobili, majú 50-60 rokov, jak to oni zrobili toto, že sú takí vážení ľudia, alebo tak. A ja som tak pozeral tak na tých starších ľudí, že však oni len držia slovo, nič iné. Oni proste niečo znamenajú len kvôli tomu, lebo držia slovo. No a on ten jeden z tých mojich donorov, tak on mi vlastne poradil, že keď chcem podnikať, potrebujem peniaze a úrad práce a tak ďalej, že musím požiadať o dotáciu. Vtedy úvery neexistovali. Boli úvery, ale to boli určené, ja neviem pre koho, to boli 20-22% úroky vtedy, to bol mečiarizmus nejaký. To bola úplná hruza na podnikanie, ale z toho úradu práce, keď prišli nejaké prvé peniaze, tak som mohol založiť tú živnosť. To bolo v marci. Hej, teraz to bude vlastne 29. rok, myslím, že 18. alebo 25. bola schválená dotácia na 1+2, jedna ako osoba nenavratné na mňa a 2 osoby ako zamestnancoch.
No a tí zamestnanci, oni už boli samozrejme moji pomáhači. Pomocníci. Moji pomáhači to boli a vlastne z jedného z nich sa potom vyklul vlastne aj môj spoločník budúci. No a tam vlastne sme si vlastne tie peniaze mohli vlastne rozdeliť na podnikanie a na rádie, na nejaké také veci, na také lepšie naradie. A toto bol začiatok podnikania, akože, hej, kde začínalo aj to účtovníctvo a tak ďalej. To proste, už to išlo vlastne, už nebola to len tá jedna kuchynka, ktorú som spomínal, už to bolo zrazu tam nejaká krčmička, bola tam iné kuchyne. No a bola to taká doba zaujímavá vtedy, no, že to všetko vlastne kvitlo, tak nejako sa to rozvíjalo všetko. Hej. Veľa ľudí mladých malo vtedy podnikateľského ducha a vlastne my sme boli takí prví podnikatelia, tí mladí. Hej. My sme mali 16-17 rokov, keď bola revolúcia a vlastne v 18 v 19 zrazu sa podnikalo už. Hej. To ja si dneska neviem predstaviť, tí chlapci dneska alebo dievčatá, že by v 18 alebo 19 rokoch, že by si zakladali živnosti. Alebo vo veku 22, lebo ešte si stále robia nejakú vysokú školu, podľa mňa nepotrebnú a vlastne na podnikanie vôbec nerozmýšľajú nad tým, že proste je alternatíva voči nejakej škole. Aha. Ja som ako príklad toho, ja nemám skoro žiadnu školu, ja som ani na maturitu neprišiel. Ja som mal ako vynikajúci žiak na škole som bol, ja som normálne neprišiel na maturitu, pretože ja som mal fúšku v ten deň. Ja som tak sľúbil tú robotu vtedy, tu na ten pondelok vychádzala maturita. Mne potom ten učiteľ, ten taký, čo on mi strašne držal palce, on mi to potom povedal pre Boha, prečo si neprišiel. No ja som nemohol prísť. Dobre, ale my robíme opravné termíny a ty tam prídeš. Ja som zase mal vtedy nejakú fúšku. Takže ja ani maturitu nemám. Ale máš maturitu života. Tak, ako chlapci mi to sa posmievajú, moji synovia. Ale tak proste ja svojím životom nejako dokazujem tak, že vedel som, že v Amerike sa dá tak nejako žiť, tak ja som si takú Ameriku urobil u nás. Žiješ svoj sen. A tvoji synovia zase, keď môžeš povedať, tak jeden je doktor, aj druhý. Áno. Že mali tú inteligenciu po tebe zdedili, podľa mňa, lebo ty, že si nedokončil školu, to neznamená, že by si ju nezvládol, podľa mňa by si ju zvládol ľavo zadnou, len tá zodpovednosť podľa mňa prevyšila všetky tie podmienky papieru. Papier, ktorý v podstate veľa znesie, maturita nič nehovorí. Je to len o tom, že v podstate 4 roky chodíš do nejakej školy a podriaduješ sa nejakým pravidlám a tie pravidlá dokážeš dotiahnuť do konca. Ale ty si mal ešte svoje vlastné pravidlo, ktoré bolo dodržať sľub a dodržať vlastne podmienky dohody. A to bolo nad všetko, čo bolo pre teba. Neohrozilo ťa to a ja ti... Za mňa si povedal niečo, čo ani sám som nevedel, ale je to presne tak, jak hovoríš. Presne tak to je. Proste to je ako sľub chlapa je pro mňa ako viac ako nejaký diplom alebo neviem čo. Proste ja som vedel sľubiť, ja som sa vedel rozprávať s ľuďmi, ktorí boli vyštudovaní, veľmi múdri a oni sa so mnou normálne rozprávali. Ja som si povedal, no tak to už mi vlastne, mne už tie školy vlastne začali zavádzať. Vlastne ja už som už som žil proste v tých sľuboch a v tom, že aj s architektami som sa rozprával, s inžiniermi a tak ďalej. Som si povedal, že mne už netreba ako byť seberovný s nimi ako s nejakým papierom, ale skôr s tým, že ako spolu robíme proste. Ten inžinier oproti mne, keď bol, on pochopil, že ja mu vlastne môžem pomôcť proste. No. Hej, že nepotrebuje na to, že by som mal nejaký papier. Ty si pre architekta, inžiniera nástroj na to, že by on zrealizoval svoju víziu a ty máš dať k jeho vízii tú kvalitu, spracovanie a tú lásku tej práce, hej? Vlastne, ako porozumenie pre toho človeka, hej? Že proste... Architekt alebo zadávateľ zakázky, to je bežná žena, ktorá chce kuchyňu napríklad. Alebo neviem, kto proste, on zadáva robotu, on chce niečo. A buď na druhej strane je človek, ktorý povie, pán vedúci, neznám, jak to vy chcete, ale takže to zrobiť nedá, jak to vy chcete. To je také klasické u nás pri remeselníkoch. Alebo tam je niekto, kto povie, že no dobré, že to tak chcete.
ale treba to nejako dotvoriť, alebo a on proste ten človek pochopí, že vlastne jeho nápad zrazu sa rozvíja a že vlastne sa mu ide dať Áno, presne. niečo. A dať tomu ten detail, na ktorý on vôbec ani nemyslel. A Hej. vlastne posunúť ho svojimi skúsenosťami do úplne vyššieho levelu. To v podstate ja pracujem na tomto istom princípe celý svoj život takisto. Áno. Vlastne Takže máme také tykadielka máme také rovnako. a tie tykadielka sa používajú na to, že ten druhý človek, čo rozpráva, vlastne tie tykadielka vlastne zisťuje, že o čo vlastne tomu človeku ide. Hej, že život to učil ináč, že a ja som mal tie také mini prehry, hociaké, že som zle pochopil napríklad zákazníka. Ale to potom človeka naučí, ten život, že ľudia sú rôzni, aj zákazníci sú rôzni a vlastne majú rôzne mentality tí zákazníci. Sú zákazníci, ktorí sú ekonómovia, oni uvažujú ekonomicky. Potom sú zákazníci, ktorí sú proste nejakí marnotratní napríklad, alebo hej, tak tam treba nejako to dať do poriadku, tú marnotratnosť, hej, že by to malo nejakú, že by ten nabytok nebolo na niečo, hej, také na dnešný deň alebo na 3 dní, ale že by to naozaj bolo na 10 rokov. Násiv z Afriky a tak ďalej. Ne? Hej, tak ako skôr akože ide o tú funkciu, akože niekto ide po vzhľade, ale ten vzhľad vždy je podriadený, by mal byť podriadený funkčnosti. Áno. Hej, a my zrazu, ten človek, ako to je v pohode, ten človek, že vidí tvar a nevidí nič iné. Ale pri nábytku je okrem tvaru aj funkcia. A ja zrazu tomu človeku dám ešte aj tú funkciu. Hej, že máte tú skrinku, tú komodu, alebo neviem čo, ale ona sa zatvára sama. Lebo máte chorú chrbticu napríklad, hej, alebo neviem čo. A tu zrazu to je už tá pridaná hodnota. Ja som sa naučil s tými ľuďmi tak nejako pochopiť ich, že čo vlastne chcú. Hej, tak nejako to tak život naučil proste. No. Paráda. A pokračujeme ďalej. Zo živnosti si prešiel aj na SROčku, alebo ako vlastne to ďalej pokračovalo? Áno, potom boli nejaké pokusy také, že s mladosťou súvisí to, že človek hľadá nejaké svoje limity. Tak ja som tiež hľadal svoje limity. A videli sme vlastne, že máme na to, aby sme robili takú lepšiu zakázku, nejakú takú proste, čo má hlavu, pätu, proste nielen kuchynka, ale proste niečo viac a tam vlastne ako to bolo vidno, že s tými architektami, že to je vlastne akože budúca spolupráca, keď chceme tak s pridanou hodnotou vyššou niečo robiť. No a sme začali pracovať s architektami. No a potom vlastne sme tak uvažovali, však nech sa architekt stane spoločníkom našim, že si pomôžeme navzájom. Tak tam bol taký pokus jeden. Ale znova sa to vrátilo do tých kolejí takých, kde ako sme zakladali tú našu firmu, že je to prekombinované, lebo veľmi, veľmi dobré pre každého podnikateľa je nezávislosť. Keď je nezávislosť, vtedy sa dobre stavia cena a tak ďalej. No, keď je nejaká už závislosť od niekoho alebo nejakej firmy, začínajú dosť také že problémy. Tak proste tá džungla v pralese, v Amazonke je lepšia. Tam chodíte, do tej Amazonky, že by ste obdivovali niečo, ako do niekoho záhradky, kde v tej záhradke sú pekne mrkvy, potom sú petržleny, potom sú cibule a v tej džungli máte všetko. A veľa ľudí ako sa páči akože príroda v džungli a toto isté je aj o spolupráci. Proste tam tá džungla prináša proste viacej, ale je to lepšie pre každého, by som povedal. Aj pre architektov si myslím. To bol taký trend v tých 90. rokoch, že aj architekti hľadali nás, výrobcov. Ale zase oni boli zviazaní napríklad pri výrobcovi napríklad jeho technológiami napríklad. Technologické a tak ďalej. A teraz zrazu čo, tak architekt si povedal, tak budem navrhovať len to, čo vedia urobiť tí moji, alebo môžem navrhnúť aj niečo iné. A to je obrovský limit pre takých kreatívnych architektov, toto. Takže vlastne aj architekti pochopili tak ako my výrobcovia, že však držme sa od seba trošku ďalej a sa špecializujeme každý na niečo.
Hej, že niekto ide po farbách, niekto ide po masívnom dreve a tak ďalej a tým pádom akože ten architekt môže kreovať oveľa viacej, lebo si nájde vždy výrobcu takého, ktorý mu pasuje. A zase my výrobcovia ako zase tiež ako nemusíme brať všetko, čo nám nepasuje a urobili by sme zle alebo za lacno alebo za predraženie alebo neviem jak. Proste každý v tej džungli si ako neustále má... Musí nájsť svoje miesto. Áno, tam sa stále hľada niečo. V džungli je nejaký kráľ, lev alebo niekto, ktorý v podstate niečo riadi, ale neriadi to na základe jeho rozhodnutí, ale na základe toho, že v podstate v džungli je každý svoj. V každej džungli je každý svoj lev. Áno. Kým ho nezožerie väčší lev. Kým na ňo nepríde ďalší väčší lev. Čiže máš určitú možnosť žiť. A skús, zrobíš chybu, ešte sa ti to podarí, odídeš bez jednej nohy, ruky, ale zrob väčšiu chybu a už nemáš dve ruky a už máš problém. Čiže to je také jedno z takých mojich, ako s tým súvisí také moje jedno, také kredo, že po anglicky step by step, proste krok za krokom sa človek naučí v tej džungli, proste ísť a neurob krok ďalší, kým nemáš ten krok zrobený. A potom pomedzi tie levy, hej, to sú tí mafiáni v 90. rokoch, alebo zákazníci so zlým úmyslom, alebo takto, hej, človek sa naučí tak kráčať, hej, že proste prekročím to, idem ďalej, proste obídem niečo, prečo ísť do konfliktu, keď človek môže mať kľudný život napríklad. Je tak obíde niečo, hej. No tak nepôjdem jak bulldog, proste do nejakej zakázky s niekým sa vyhádať. Keď počujem tie príbehy tých stolárov hociakých, alebo kovoobrábáčov, zvaráčov a tak ďalej, oni sú tiež remeselníci a čo mi hovoria tie príbehy, to je úplne zbytočná energia proste ísť do niečoho, kde je konflikt. Proste nerob tú zakázku, nechoď do tej zakázky. No asi nepasuješ tomu zadávateľovi, tak nechoď do tej zakázky. Treba nejako použiť diplomáciu, pekne sa vyklúčkovať, radšej to nerobiť tam, kde niečo bude, lebo zbytočne krv potom tečie z toho, ako obrazne povedané. No, neskákaj do Amazonky, keď nevieš, či tam nie sú piráne. A neodpálil sa pri Amazonke, keď nevieš, či nie sú vedľa teba krokodíly. Lebo ono vyzerá to perfektne, všetko je super. Môžeš? No, jasne, dám si. Vyzerá to super, ale na konci fakt môže byť ten problém, ktorý je neviditeľný a ten problém treba vycítiť. Hlavne. Hej. A to je len tou praxou a tou takou, by som to povedal, greed je tá, nenasytnosť alebo niečím takým, že nesmieš byť nenasytný a hľadať si za každú cenu ďalšiu zakázku a ísť o sumu vyššie a tak ďalej, o 100%, o 50%, 20%, ale robiť si svoje a tá správna práca ťa nájde aj ten správny zákazník, lebo ten správny zákazník bude s tebou na rovnakej vlne, budete sa doplňať a ten zlý zákazník buď bude na tebou strašne hore alebo strašne dole. To je ten zákazník so zlým úmyslom, lebo to stále tu je taká ako časť ľudí takých, čo sa naučili žiť nečestne. No a vlastne my, tí remeselníci, my máme takú jednu nevýhodu veľmi veľkú oproti obchodníkom, že my vlastne dlho predávame niečo. Obchodník predáva za 3 minúty, ale my to predávame za mesiac. Mesiac predávame niečo. A ešte vlastne odovzdávame s tým, že ešte stále to nemáme vyplatené. Takže vlastne tí šikovníci nejakí, či akých to mám nazvať, proste keď majú taký zlý úmysel, tak sú nad nami. V Rakúsku je zákon tak zrobený, že zakázka musí byť vyplatená pred odovzdaním. Fakt? Áno, pri vykladaní auta sa prizve zákazník k vykladaniu auta a ten si má obsah auta skontrolovať vizuálne, či je to zhruba v tej farbe a zhruba v tom množstve a vtedy má byť akože vyplatená zakázka. My to tak nemáme, my vlastne u nás na Slovensku sa robí vlastne ako sú zákazníci, čo vedia zaplatiť dopredu všetko. To ich je málo. Hej, ale väčšinou to je tak, že my ako máme to trošku ťažké, tí remeselníci a potom tí šikovníci, alebo tí takí, ja ich tak volám šikovníci, tak oni napríklad nemajú čestné úmysly niekedy pri zadávaní. No, treba to vedieť vycítiť a proste radšej to nerobiť. A aj keď potom napríklad človek neskoro na to príde, že sa ide to zlým smerom, napríklad tá zakázka, tak vtedy treba pridať na 110%, na 120%, hej, že by nemal dôvod ten človek akože vybočiť z niečoho a dať mu ako všetko. Modré z neba vtedy, ja to volám do kolien a modré z neba proste ako... Dokončiť a zbaviť sa. Hej, dokončiť, hej, a urobiť to čestne z našej strany a ešte nejakú nadprácu dať alebo tak. Ako je málo tých zákazníkov, ale niektorí sú takí, že proste idú takou cestou už dopredu. Takou nečestnou. Hej. A on ten obchodník, tak vravím, že obchodník na pulte predá tovar
a je pokoj. 3 minúty a je po On sa predaji. zbaví zodpovednosti. Hej, Za to 3 je tam minúty, áno. zaručná doba. Hej. A on len predáva a záručku nesie výrobca stále. Čiže to je tá nevýhoda. A výhoda za výrobcu je, že môže vyrobiť niečo, čo sa ľuďom páči. Nevýhoda je, že sa musí za to zaručiť, že to má dlhodobý efekt. Chcem to povedať všetkým, lebo ty si zakladal Altis Interiér, s ktorým som nedávno robil podcast. Bol to, tak jak som vravel, že každý mladý človek hľada svoje limity. A ja som ich hľadal, že kde je kraj toho, čo človek dokáže. Ja som to vlastne vtedy narazil na to, toto už není ako dobré. Bolo tam 12 zamestnancov, 8, 10 zamestnancov, tak prebu niekoľkých rokov bolo nás akože dosť. Ale už to vlastne už to nebolo to, čo bolo v tej mojej drevarničke na záhradke. Ten koníček už tam absolútne nebol. Proste bolo to samé stresy. Termíny, stresy, zamestnanci. Hej. A proste to išlo, to je len jeden taký aspekt, je toto, že vlastne nebolo to vlastne taká robota, akú som chcel robiť. Rodina samozrejme je tiež, lebo to proste, ja som aj od 19. 20. ešte niekde išiel merať niečo. Alebo sme niekde odovzdávali niečo. Takže tie limity toho mladého človeka boli naplnené nejako a vlastne som si niečo len dokazoval asi tak to bolo, že mladý človek si musí niečo dokázať. Takže boli tam úspešné zakázky, fajne, všetko sa porobilo tak a tak, ale bola tam nejaká daň platená taká vo forme, ako rodinný život bol horší, nebolo čas vychovať chlapcov, mám 2 synov. Takže zdravie potom už zrazu sa ukazovalo, že proste človek to už nezvládá ani zdravotne, však sa robilo 6 dní v týždni, nedeľa, potom rýchlo rodina a tak ďalej, takže tam vlastne tie limity vlastne tak ukázali, že dobre, toto už vieš, toto si dokázal a môžeš sa vrátiť že robiť niečo, čo máš radšej. Naspäť so spoločníkom, s ktorým som bol vždy. Ďalej sme robili si svoje také roboty, jak my sme chceli a klientelu sme mali našu vždy. Takže to nebol pokračujete problém. ďalej vlastne Altis pokračuje. Ale tam je jedna dôležitá vec, že pri tej takej manufaktúrnej robote je dôležité vlastne akože zamestnanec alebo pomocník, alebo neviem kto, musí presne vedieť, čo chce zákazník. A majiteľ firmy alebo šéf je vlastne prostredník medzi zamestnancom a zadávateľom. A pri takýchto robotách, ako je stolárstvo napríklad, kde sa robia atypické veci, tak tam sme naražali na náš limit, že my sme sa nevedeli rozstrojiť. Takže šéf bol len jeden, zamestnanci napríklad 6 alebo 5 alebo 8. A vznikali hociaké také systémy, sa vytvárali na to, aby sme dokázali ako zamestnanca, že by zamestnanec urobil to, čo chce zákazník. Lenže on ten zamestnanec tých zákazníkov nepoznal. Ani vôbec, ani ho v živote nevidel toho zákazníka. Alebo keď aj ho poznal napríklad, v nedobrom ho hodnotil toho zákazníka. Viete, my tak ináč hodnotíme šefovia zákazníkov ako zamestnanci. Zamestnanec, on je predsa len, buď bol jednoduchší človek a nevedel pochopiť napríklad, že zákazník chce niečo, že by ten nábytok bol vo vzduchu napríklad. Nevidel víziu, on videl len on to prácu, bral robotu. tak, že Ježišmária, do vzduchu nábytok, no kto to kedy videl, no a vlastne, a teraz zrazu my sme... Takú farbu si vybral, to mne sa to páči. A to co to za farba, a také, no. No a vlastne ono to robí dosť taký nerv, dosť veľký, toto, že vlastne potom to tak samo od seba išlo, že však robme radšej menej. No tak tam vlastne ja som sa pustil už ako individuálne takou cestou, že robiť menej s ľuďmi, ktorí
ešte normálne to strávia toho zákazníka, že ja mám vplyv na tých ľudí. Ale už keď sú 4, 5, 6, 8, 10, tam už nemáte vplyv, musíte robiť masaker robotu. Proste vykrmňa ľudí. Hej. Keď je kuchár, to bude vedieť pochopiť, čo je robiť 300 jedál a čo je robiť 14 jedál za deň. Hej, no tak toto, presne mňa tie 14 jedlá, akože, hej, ja chcem 14 jedlá iba robiť, ja nechcem tých 300 jedlá robiť, hej, ja viem, že nechcem zhadzovať knedlu so sviečkovou, dá sa urobiť, perfektná, ale dá sa urobiť knedla so sviečkovou aj pre 14 ľudí. A tam je to trošku iná tá sviečková s tou knedlou. To je presne ako keď máš tých veľkých výrobcov Sana a všetci ostatní, ktorí majú veľké objemy pre veľa, tak majú veľa zamestnancov, ktorí robia na veľa strojoch. Tie stroje sú naprogramované a oni sú v podstate operátori nástrojov, ktoré im pomáhajú vyrobiť nejaký výrobok, ale ten výrobok je uniformný, konzistentný, má štandardné dĺžky, šírky, výšky. Hej, v podstate má štandardné farby, ktoré sa páčia väčšine. A my ideme dať nábytok do vzduchu. No. A budete dať nábytok do vzduchu, to isté, ako som sa bavil s Marekom Olšanským, že prečo, ako fungujú oni, interiérové štúdio, že oni majú nejaké nábytky, ktoré tam majú, ukazujú, ale väčšinu nábytku vyrábajú so stolármi na mieru, lebo každý zákazník je iný, každý byt je iný. Hej. A tie rozmery nie sú 60, ale 64,5 alebo 48,95. A že by to bolo tak, ako to má byť presné, tak presne tam chýbajú tie milimetre, centimetre a to som vlastne s ním vtedy v tomto podcaste ja zdôrazňoval, že áno, to je presne to, čo moderný človek potrebuje mať za nábytok, ktorý vydrží roky, nie drevotriesku, ktorá sa rozpadne po 3 rokoch a potrebuješ to vymeniť, ale zase, lebo stalo to 60 alebo 80 eur, tak to vymeníš a nerozmýšľaš. A toto je nábytok, ktorý vy, na ktorým pracujete, má svoje určenie. Tak na 20 rokov určite. Áno, tak to je už veľká výhra pri nabytku, ako v súčasnom nabytku, nehovorím historickom, že 20 rokov, to je veľká výhra. Sa nám vracajú zákazníci, ktorým sme pred 20 rokmi urobili. Hej, a majú dcéru, alebo majú syna, alebo neviem koho, a sa nám to vracia a toto je veľmi veľa. Ale ty si povedal dačo strašne dôležité, že zákazníci sú individuálni. A toto je budúcnosť veľmi veľká v remesle. Individualita je to, z čoho my, remeselníci, musíme žiť. Vychádzať v ústretí zákazníkom v ich individuálnych požiadavkách je to, čo v budúcnosti budeme robiť. Čím ďalej, tým viacej tých remeselníkov pôjdeme takou cestou. Pred 20-30 rokmi sme nemali také možnosti, aby sme individuálne mohli spĺňať požiadavky tých zákazníkov, pretože sme mali technológie také, ktoré to nedovoľovali. Dnes vieme kov, sklo, drevo. Vieme dať všetko dohromady v takej kvalite, ktorá bola pred 30 rokmi nemysliteľná. No ešte aj ďalšia vec, nemali sme taký prehľad o tom, čo v svete existuje, Presne. čo môže byť, lebo nebol internet taký rozšírený. Sme sa rozbehli do sveta, videli sme vo svete, ako sa robí, doniesli aj chlapci, ktorí išli do Anglicka, do Holandska, povracali sa naspäť, doniesli dačo, že ako to tam robia. Tým pádom je človek odvážnejší na to tvorenie, aj na to sľubovanie, že čo sa dá, čo sa nedá. Ale ten individualizmus je na veľkom vzostupe. On stúpa už, čo je možno 10 alebo 15 rokov, najmenej stúpa. Dnes zákazníci jednak majú peniaze, ale jednak sú čím ďalej tým väčšie individuality. My sme v 90. rokoch alebo 80. rokov minulého storočia boli zákazníci, ktorí boli takí uniformovaní proste. Keď oni majú obývačku Zoju, aj my budeme mať obývačku Zoju. Hej, tak to bolo také proste. Keď tam je Škodovka 120, my budeme mať 105, ale dobre. My máme inú Škodovku. A že akú máte inú? My máme 105. Hej, to bol vrchol individuality. Ale stále to bola Škodovka. No a potom začala éra individualizmu a to je, ľudia sa začali mať dovolené sa prejavovať. Takí, akí sú. A oni sa na rôznych platformách tí ľudia prejavujú. Buď na takej platforme, že tým, čím je ten človek a tým chce byť navonok, alebo chce byť niečím, čo by chcel byť. Akože. No a keď máte zákazníka, ktorý je letec, tak on dnes už má dovolené rozkázať remeselníkovi, že urobte mi dom ako pre letca. Hej, a architekt normálne musí byť hotový z toho, že proste, hej, že to je letec, a čo to je letec, nie? Že čo mu dáme pre Boha lecovi, hej, lebo takto na západe funguje presne takto je v Amerike, v Nemecku, vo Viedni je to tak, že
letec povie, že urobte mi dom ako pre letca. To len príklad. A architekt si povie, alebo remeselník si povie, pre Boha, jak? No, tak letec pozná napríklad väžu. Väža, to je väža na konci letiska, skadiaľ sa proste, hej, má to svoju takú striežku, viete, to vždy sú tie domčeky letiskové sú také skoro také rovnaké, to hore sú tie také zopár okna. No vy mu zrazu dáte ako architekt alebo ako remeselník mu splníte to, že ako letec, taký remeselník, architekta som spomenul, remeselník by to ináč hodnotil, akože hej, no tak nabytkár ide letcovi urobiť niečo, hej, a povie letec, že urobte mi nabytok ako pre letca, no tak dobre, no tak dáme mu niečo, nejaké riadiace, niečo akože, alebo fotelka taká fajná, hej. A, vrtuľu na stenu. Hej, vrtuľa napríklad sa vyrobí, hej, a pekná, napríklad umelecká vrtuľa by to mohla byť napríklad, hej, a už dodá tomu interiéru tá vrtuľa niečo, hej, alebo sa zoženie kus motora, napríklad namiesto stolíka, na stolík sa capne, či vlastne na ten motor sa capne sklo. A toto je príklad individualizmu. A my tých individualistov zrazu máme čím ďalej tým viac, lebo máme tu pekárov, cukrárov, ktorí normálne fungujú perfektne. Proste v spiske cukrárov, čo ja viem, cukrárky, to sú 10 alebo 5 akože perfektné cukrárky a vidno je, že makajú perfektne. A taká cukrárka sa chce reprezentovať nejako, aj doma dokonca. Tak ona proste chce ako individuálne ako ukázať niečo, akože ja nechcem ísť do toho Sanasu na bytok a kúpiť si len tak niečo, ale to už mám síce, to stačí tam, ale tu v obývačke, tu chcem mať kus nabytku, ktorý reprezentuje mňa ako cukrárku. Alebo, čo ja viem, nejaký motoristi, nejaký kamionista napríklad. To sú kamionisti, sú tiež ako veľmi hrdí ľudia. Šéf dopravnej firmy 100% bude chcieť niečo z auta v aute. To máte skoro istotu. Proste on má 10 kamiony, 30 rokov sa zvláča s tými kamionami. On chodí po súťažiach motoristických, sleduje, kde je čo nové. No, čo mu dáte do interiéru? Dáte mu niečo, čo je eko? Kvetinky. Jemu dáte niečo, čo smrdí za naftou, alebo aspoň farba nafty, nech tam je proste. Takže taká čierna leskla, zaguľatená farba, že niekde roztečená, hej, že, no tak, ale to už si vymýšľam ako. To je individualizmus, to je to, čo nás bude živiť, si myslím, že veľmi, lebo jednak tie technológie nám pomohli, že my ich vieme akože dať, a jednak aj tí zákazníci vznikli. A my zrazu, tí ľudia, ktorí vedia individuálne ako vychádzať v ústrety, tým individualistom, tak tí budú mať čím ďalej tým viacej vyhraté. Ono stále budú stolári, ktorí budú robiť šatníky, kuchynky a tak ďalej. Oni sú veľmi potrební aj títo, ale veľa tu bude v regióne stolároch alebo remeselníkoch takých, ktorí budú mať zákazníkov na takej úrovni ako individualizmu. No, presne to, lebo je strašne veľa rezbárov, nie veľa, ale sú tí hlavní rezbári, ktorí majú tiež nekonečné množstvo práce, lebo robia svoje remeslo veľmi dobre. No a ďalší ešte taká pomôcka k tomu individualizmu je to, že existuje Facebook, Instagram alebo internet. A toto je abnormalita proste. Ako nájsť si zákazníka, ktorý je v Rio de Janeiro, dneska nie je problém a dokonca odoslať mu tovar nie je problém. Hej, telefon vám preloží text, dokonca hovorené slovo vám preloží. Vy viete napríklad jednať s Američánom, Maďarom alebo s Talianom. To je pravda, s Nepalčánom. Hej, a môžete komunikovať, my do Viedni robíme veľa, ja neviem po rakúsky nič. Viete, koľko som tam robil v tej Viedni a ja normálne neviem po nemecky. Ja mám kresby. Že si robil v Rakúsku? Viedeň, áno. Viedeň je moja ako veľmi dobrá životná epizóda. Ale to je tak na takú 1 hodinu, si myslím. Na ďalší podcast. To je veľmi veľa. Že tu nie sme posledný krát. Toto, čo sme vo Viedni zažili, to je proste... Viem, že máš to je také ako, síce možno na hranici pichandovcov z 1000-ročnej včely, ale komediálne príbehy a plus aj to, čo človeka akože
posilnilo v tej Viedni, tak toto je ako masáker, čo ja som zažil. To je perfektné dačo. Proste tam sa naučíte, ako to treba robiť. Super. Máš nejaký projekt, ktorý si pokazil, tak v slovensky, alebo nejakú prácu, ktorú by si strašne veľmi minulého týždňa vyťahol do neba? Hej, čiže... Minulého týždňa sa niečo pokazilo. Našťastie to není veľké. Je to opraviteľné, takže vždy sa niečo kazí. Bez chyby nie progres. Ale to zase nevadí, lebo to je, viete, to aj v lese sa tak hovorí, že ty si zabludil. Nie, nezabludil som, ja len hľadám cestu. A to je aj s tými výrobkami tak, že keď sa niečo kazí, alebo čo, to je len cesta. Nejaký projekt, na ktorý si najviac hrdý, mi povedz. Je to vo Viedni dom Adolfa Lossa. Každý architekt vie, kto to je. Super. 6 rokov sa postupne znútra ten dom, ten majiteľ toho domu vlastne ako so mnou robil interiér a toto bolo ako asi vrchol. A potom ešte aj nejaké práce s Jarom Čechom. Áno, tak toho máme tiež v podcaste. Super, dám ti také rýchle otázky. Hej? Čo ti vonia viac, železo alebo drevo? Alebo ešte existuje niečo, samozrejme, si bylinkár, záhradník, záhradkár, by som povedal, ale z týchto materiálov. No, neporaziteľná vôňa je vôňa koláča upečeného od vlastnej ženy. To je jasné. To je proste koláč, ktorý sa práve pečí, alebo je čerstvo dopečený, to drevo, proste ako nám vonia drevo, keď ho pilíme, alebo tak, to je pekná vôňa. Živica je nádherná vôňa. Má nádhernú vôňu, ale toto je najväčšia vôňa, no tak železo určite nie. Železo nie, ale taký ako drevo ešte... Jedine, že sa nám páli nejako to drevo a vtedy trošku to pripomína spálený koláč, ale vôňa pečeného koláča je ako max. Proste to je, keď je tam škorica a neviem čo všetko možné, to je proste, no, to je vrchol. Robil si nabytok aj do vlastného domu? No, to je ďalší podcast, to nemôžem o tom hovoriť, lebo manželka musí scenzurovať všetko, alebo... Čo používaš keď lakuješ prírodné, alebo nejaké špeciálne chemické? Ináč, toto je ako dôležitá vec v mojej robote, že my vlastne sa nevyhýbame povrchovým úpravám. Že vlastne väčšina tých stolárov, čo robia len z tých laminodosiek. To samozrejme my z toho robíme, lebo to je objem, do toho objemu čo musíte dať, nemôžete robiť všetko z masívu. Ale my môžeme robiť z masívu, lebo my máme, ja mám veľmi dobre zvládnuté povrchové úpravy. Takže NCS vzorkovník je od 1980 odtieňov farieb. Sivých je tam asi 150. A proste my striekáme, moríme, robíme s dýhou, robíme s masívom, ohýbame to všetko a tým pádom my môžeme proste robiť tie individuálne požiadavky a to je kvôli tej povrchovej úprave. Proste naša výroba není postavená na CNC stroji, ale proste nejaké vstupy si objednám na CNC stroj. Potrebuješ obdĺžniky. Áno, ale proste tie oblúky a také veci, to je všetko o povrchových úpravách. Proste tie laminodosky, oni sa nedokážu akože takto nejako opracovať do ohýbov a tak. Takže vlastne, keď sa šikovne využije chémia, tak tomu drevu to veľmi, veľmi pomáha. Jednak kvôli trvácnosti a jednak kvôli kráse dreva. Takže zase to je o tom individualizme toho zákazníka, že či si ctí napríklad prírodný efekt, a vtedy to olejujeme, voskujeme s prírodnými olejami a voskami, alebo je to zákazník, ktorý mu sa páči niečo nablišťané, strašne lesklé napríklad. No a my to vieme vlastne sa prispôsobiť zákazníkovi s tými povrchovými úpravami, že to je veľmi veľa proste. Povrchová úprava je základ ako individualizmu, lebo ten CNC stroj, ako veľa ľudí sa rozbehlo, ako tých remeselníkov, stolárov sa rozbehlo tou cestou CNC strojov, hej, ale... A tie sú potrebné. Ale to je Sanas. To je ten Sanas, hej. To je 1000 kusov a ten stroj ide. Skôr my, keď chceme individuálne vychádzať v ústretí zákazníkom, tak pre nás to, ako tá doska, tá, čo tu je, to je taká obyčajná doska, hej. To je...
máš tu z tvojej krásnej dielne nejaký obľúbený nástroj, alebo prístroj, alebo niečo, s čím najradšej pracuješ? Tak Freza? Asi predpokladám. Nie. Freza, nie. Ako musím s ňou robiť, ale... Michala, tam on mal brúsku Zuzku na kameň, že tá brúska Zuzka bola taká, že polko steny je proste base a potom k tomu je tá Zuzka, ktorá to brúsi. Ale sa mi tak zdá, že asi tá striekaca pištoľ a v striekárni ako v kabíne, ako robiť s tými farbami. Toto je vec, čo som sa naučil, keď som mal asi 18 od jedného hluchonemého striekača, lakírnika. To som tak 1 rok bol v striekacej kabíne s ním, s hluchonemým. Tak on ma naučil dosť akože také akože pekné veci a dodnes som hrdý na to, keď proste niečo robím. To som videl na Instagrame, tie tvoje videá. Hej, je to veľmi ťažké, nie je to vôbec jednoduchá vec. Dajte tú strikacú pištoľ niekomu, to proste neviete ani chytiť to a nedôžete zrobiť rovnú čiaru, ani ja som to nevedel dlho. Potom som sa to naučil a teraz som hrdý na to, že vlastne viem s tými lakmi, farbami akože robiť. Toto asi najviac tie farby, toto ma najviac baví. Tá chemia, spojení s tým drevom, toto je akože perfektné. To je či lepidla, či farby. To sú dve veci, som povedal, kde s drevom dokážete urobiť všetko. Všetko urobíte s tým pomocou týchto dvoch vecí. Pôjdeme sa ešte pozrieť, prejdeme sa dielňou, že by ste mali prehľad, že by ste si vedeli predstaviť, čo taká dielňa znamená. Poďme na taký záver. Čo by si odkázal mladým ľuďom pri výbere povolania alebo všeobecne? Nehambite sa za remeslo. Toto vám odkazujem. Dá sa celkom slušne žiť pomocou remesla. Nemusíte byť najlepší futbalisti, nemusíte byť najlepší programátori, nemusíte byť najlepší, neviem čo všetko možné. Aj remeslo je perfektná vec, lebo je to hranie na celý život. Celý život sa budete hrať. Ja sa hrajem, ja sa prichytím pri tom, že vlastne nerobím, ale sa hrajem. No ja ešte musím podotknúť, že zase to nie je veľmi lacné pre vás všetkých, lebo keď sa dostanete do toho remesla, tak potrebujete za pomôcky, ktoré vám pomôžu v tom remesle vynikať. Ja mám podobné remeslo a je to časovo finančne veľmi uspokojujúce. Ja som to tak povedal. Ale stále je na výber. Stojí to za to. Stále je na výber. Bude to zlý výber, to znamená, že sa hádžu peniažky do neviem čoho, čo neprinášajú zmysel, alebo sa hádžu peniažky do niečoho, čo množí peniazy. No, ja som tiež veľa vecí kúpil, ktoré som si myslel, že vyzerajú, že sú veľmi dobré, mi pomôžu, a pritom mi nepomohli a stáli mi niekde v skrini, ale napríklad po niekoľkých rokoch som ich vyťahol. Čiže nikdy nevieš, kedy môžeš použiť nejakú tú špecialitku vec. Napríklad v takej dielni sa strašne veľa vecí zíde. Doma môj dedo roky pracoval v stolárskej, mali sme stolárskú dielňu a každý jeden kúsok dreva bol odložený, ktorý patril do pece, bol v peci a ktorý mal byť odložený, bol odložený a ja som vedel, že tu niekde bolo také drevo a keď som niečo potreboval si spraviť alebo vyrobiť, tak som presne vedel, kde mám šáhnuť. Hej. A niekedy je vhodné tie veci si odkladať. No. Aj tie veci, ktoré sa kúpia a sú nepoužiteľné alebo sú málo použiteľné, niekedy sa vám môžu zísť minimálne. Niekedy aspoň do šrotu. Takže vás pozývam po dielni trošku na prechádzku. Tu za mnou sa nachádza kancelária, tu sa tvorí, píše, kreslí, telefonuje, káva sa tam pije. A toto tu, kde teraz pozeráte, to je montážna dielňa. Ona má aj svoju zadnú časť, ktorá je za kamerou. Tu sú vlastne dve veľké stoly. Na tých dvoch veľkých stoloch sa vlastne všetko robí. A povedz mi, kde ťa môžu nájsť ľudia? Na ktorých sociálnych sieťach? Alebo či máš webovú stránku na Facebooku a tak ďalej. Také základné veci. Ale to ti aj niečo ukážem, hej? No. Hneď prídem. Takže, keď uvidíte na Instagrame takúto srandu, to je taký opičiak, a podľa nálady sa dokáže buď hnevať, alebo zveseliť sa. Podľa toho, jak sa mu darí. Takže na Instagrame taká tvárička, to som ja. Volám sa Peter Vaľko Raum. A snažím sa na tom Instagrame každý deň prinášať niečo. To vidím. Ja odporúčam, že by ste si pozerali jeho Instagram, lebo je plný videí a hlavne keď si nechal trošku poradiť odo mňa, tak ukazuješ ľuďom svoju prácu, ako robíš niektoré projekty a máš to v podstate v častiach, dávkach a ten projekt trvá dlhodobo, ale ty
napríklad až zábery z brúsenia jeden deň a na konci, vieš, ten projekt keď si pozrie človek ten celý príbeh, tú celú story, tak má úplne prehľad o tom výrobku, ako vznikal. Čiže je tam je tam kresba, je tam návrh, je to od návrhu až po finálny výrobok a to sa mi veľmi páči. Toto je hlavný zmysel. Pred rokom som sociálne siete ako objavil, dlho som sa vyhýbal, ale vlastne základný prínos je v tom, že veľa zákazníkov, mojich zákazníkov, si myslelo, že keď práve pre neho niečo nerobím, že nerobím nič, tak toto je hlavný prínos vlastne toho, že vlastne on vidí, že vlastne aj keď 2 alebo 3 roky pre neho niečo nerobíme, tak my zatiaľ robíme dačo veľmi pekné iné. Pre niekoho iného. Áno, pre niekoho iného a vlastne chcem, že by videl proste, je to také že aha, čo práve robím, táto veta, toto je vlastne ten Instagram, že aha, čo práve robím. Ale druhá vec je tá, že robím to na tom Instagrame, čo rád pozerám na Instagrame. Ja mám rád také činnosti hociaké. Neviem, prečo ma to tak trošku ukľudňuje, keď vidím, aj keď niekto tam zvára, že sa mu to podarí, zazvára niečo a také pekné dačo zazvára, alebo niečo, sklenári napríklad sú perfektní na Instagrame, proste s tými farebnými sklami dačo tam robia, je krásne. Je to také veľmi, pre mňa je to také ukľudňujúce. A zdá sa to veľmi jednoduché, keď na to pozerá, že? A ja to vlastne, to čo rád robím, to čo rád pozerám, to rád vám tam ukazujem tiež. A mám tých sledovateľov takých, to vidím, že to sú aj doktori, alebo takí aj, ako nie ľudia od remesla. A ja si myslím, že tým, že každý deň na to pozerajú, tak si myslím, že aj ich to tak nejako ukľudňuje. Takže snažím sa tam ukazovať také brusenie, frezovanie, alebo také, že čo mne sa páči na dreve ukážem, že čo je pekné na tom dreve. No a to také proste, no ma to trošku baví, no. Ja si myslím, že rozumné využitie sociálnych sietí je takéto. Dobre to robíš, som rád, že to robíš. A poďme sa pozrieť ďalej s Peťom. Pozerajte ďalej. Ja si idem trošku vymeniť techniku a zrobíme si taký prehľad o tomto ateliéri umeleckom. Čaute zatiaľ. Takto vyzerá vstup do stolárskej dielne Petra Vaľka, Realm. Čau Peťo. Ahojte. Tak nachádzate sa v takej chodbičke našej remeselnej. Vidíte hociaké hobliky, šrubovaky, dlata, ktoré pochádzajú si mi povedal, že z rôznych zdrojov, aj od Rómov našich, mojich kamarátoch. Za cigarety mám napríklad hoblík. Za cigy mám taký jeden hoblík. Hej, to väčšinou tak, že daj mi 4 alebo 5 eur a mám pre teba hoblík. Tak to vyzerá. Krásne to je. Hej, toto je napríklad vrtačka z roku 1937. Je to Siemens. Takže to je asi vrtačka, s ktorou vrtali ešte do nemeckých lietadiel. Mali sme niečo podobné, vrtačky staré, ale nie zase taká ručná. Plne funkčná. Normálne funguje. Tu je hoblík z USA. Aha. Toto je zo Sabinova. Od hociakých mojich známych. To je, no, ja nemám ale napísané vlastne, od koho sú tie hobliky, len tak si trošku pamätám. A potom tu sú také hadanky, ktoré nikto nevie, absolútne nikto nevie. Možno, že vy mi pomôžete. Bolo tu asi 300 ľudí, takých chlápov, elektrikárov, klampiárov, no nikto nevie, čo je toto tu. To by som aj ja rád vedel. Toto je veľká hadanka. Moji návštevníci, keď tu chodia, každého sa pýtam. Potáčaj mi to trošku. Áno. Takto sa to stláča. Takže elektrikár povie, že to je na nejaké káble. Potom že to je pre veterinára na nejaké nechty. Potom už hoci čo sa tu hovorilo o tom. Nikto nevie. Toto tiež napríklad je taká zahadička. Hej. Toto je tiež vlastne nikto zatiaľ neuhadol. Veľa máme také možnosti, že čo to asi môže byť. Toto ostatné, to vieme, čo to je. Toto je napríklad zaujímavá vec, to je splietač drôtu. V Anglicku sa to používalo na splietanie drôtov. Hej, takže remeselník si chytil za tie kliešte, tu nám mal drôt a vlastne keď chcel spliesť niečo, tak vlastne potiahol s touto súčiastkou a drôt sa vlastne zadrotoval. Zaplietol. Krása. Sú také vecičky. Dobre, vidím, že tu máš aj krásne pily. Áno.
Tu máme čo to je? Čo to tu máš? Tu máš taký prechod. Tak to je naša kuchynka. Hej. Záchod a tak ďalej. Čiže prechádzame do ďalšej časti. Vchod. Hej. No ešte tu pozerám, že tu máš nejaký krásny tento súpis. No to vám musím ukázať. Toto zoberieme za chvíľu do striekárne a urobíme z toho Star Wars. Dáme si slavové svetlo na to. A urobíme z toho veľký meteorit. Čo vy na to? A pozrite teraz, to vyskúšam len tak, akože ja letím. Vidíte? Vidíte? Pohyb. Tak. A ja som tak myslel. Je to ostrý na tvoje oko. Áno, takže teraz ináč. Ale vyzerá to brutálne, dobre, hej. Áno. Pokračujeme ďalej. Vchádzame do svätyne klientskej, to znamená, tu sa deje čo? Tu nás sa tvorí. A tvorí sa tak, že sa sedí. Tu sú rôzni zákazníci, napríklad tu je jedna zakázka, to je cukrikáreň, druhá zakázka, knižnica, tretia zakázka, čo to je, Nitra, Poprad, to je takto, to je také zelené schodisko. Tak, takže to sú zakázky, tu nás sa to všetko tvorí. Tu na to tvorenie používame takéto knihy, pozrite sa na to. To sú zorkovníky. Takže táto kniha, to je kniha na kovanie. Takže toto, čo máte v nabídku, je kovanie. A to kovanie má, tu je 850 strán. Takže zasúka elektrická, aj výsuvy rôzne. To hafele, či to je to hefele, áno. To je známa značka? Je to Blum? veľmi známa, to je ešte lepšia. Lebo takto, ako Blum sa zameriava len na kovanie, čo sa týka závesov, šufladiek a výklopov, ale Hefele je značka, ktorá zastupuje všetko, čo do nábytku potrebujeme. Takže aj skrutky, aj proste všetko, áno. Takže to je, tu sa tvorí, no a za Slávkom je stena, to sú skrine. Si mi tu dal také drevo. Ktoré sú oblepené vlastne našimi zákazkami. A oni sú také pamätné, tie zakázky, takže to sa len nalepilo. Všetko, čo ste videli pred chvíľou na stole, tak po čase je staré. No a keď je staré, sa nevyhodilo, ale sa to tu lepilo potom. Aha. A ja mám také spomienky potom v dobrom aj v zlom na všetko možné. Že by sa človek vyhol rôznym problémom, tak si pozrie niečo tak, že aha, Peter, nerob to tak, tu bol taký problém. Človek má takú pamäť v kancelárii, keď tvorí. Pozývam vás ďalej do ručnej dielny. No dobre, ja som si to celé prešiel, Peťo, takže mi povedz, kde sme, čo robíme a tak ďalej. Lebo predpokladám, že tvoja dielňa je funkčná, to znamená, že máš určité časti, ktoré sa venujú určitým činnostiam. No, pre mňa dielňa je dôležitá kvôli priestoru. Nie kvôli strojom, ale kvôli priestoru. Ten priestor musí ponúkať dosť miesta na väčšie časti, väčšie celky. Takže vlastne není ani tak dôležité mať akože nejaké veľké, perfektné stroje, ale skôr mať veľa priestoru na tie nábytky, ktoré tu vznikajú. Takže musíme mať miesto, rozložiť si to všetko, nejako s tým manipulovať, napríklad s touto časťou. Je to na kolesách, idem za tebou, Slavko. Tak. Pozor, tam je kábel na začiatku. A musím s tou časťou sa niekde dostať, napríklad keď sa ide brusiť. Alebo lakovať. Alebo lakovať, idem až do lakovni, pekne s tým proste sa dostanem všade. No a ten priestor je pre mňa, toto je ináč 4. moja dielňa. Hej, keď počítam aj tú úplne prvú, o ktorej som vám hovoril. Tak je to 4. a vlastne ja som postupne časom pochopil, že vlastne najdôležitejší je priestor v dielni. Proste mať veľa priestoru. Takže
Tu sa všetko možné robí ako ručne. Pozerám, že máš z hora nejaké elektrínu ťahaná. Čo máš tam aj Toto je perfektná vec, pretože s týmto ramenom sa dostanete všade nad výrobok a máte na tom ramene 220 V, máte tam vzduch stlačený, máte tam svetielko. Hej, a vlastne máme tieto dve ramena v ručnej dielni tak spárované, že vlastne kdekoľvek v dielni tu nás sa postavíte, tak môžete to rameno mať. Takže nemáme káble od tých spotrebičov našich, od tých naradí, nemáme po zemi, čo je veľký problém pre stolárov, ale máme ich vo vzduchu tie káble, takže vlastne si pripojíte nejakú vrtačku a robíte tam z ňou, kde treba. Odsuniete si to k stolu, ďalej pracujete tu napríklad, a hneď môžete aj sponkovať, klincovať. No, lebo tam máš vzduch tým pádom. Áno, toto je perfektná vec. Čiže toto je časť taká prípravná. Hej. Tu máš veľké tieto Tam je zveráky. sklad. Čo to je? No toto sú svorky. Svorky, pardon. Hej. Tu napríklad čaká teraz zakázka jedna. To je, klient mi doniesol, rozobral biliardový stôl. Chce to opraviť, ja som mu urobil vzorku, že ako vyzerá oprava. Odsúhlasil to, teraz to čaká na to, že kedy to opravíme. Super. Takže to je biliardový stôl. Budúci. No a teraz sa dostávame do strojovej dielny. No a keďže my sme veľký taký, veľmi prašíme, tak my vlastne všade musíme mať odsávania. Takže aj tento stôl, napríklad on je odsávací stôl, tu nás sa všetko brusí. Keď sa to zapne, tak vlastne človek aj bez masky sa tu dá robiť, lebo vzduch vlastne je vťahovaný tu do toho stola. Brúska je pripojená na odsávanie, takže tu máme takú brusiacu časť, takisto tu. A tie moje stroje také väčšinou menšie, to nám úplne stačí. Na formátovanie, aha. Hej, takže toto je taká ručná dielňa, všade máme odsávania porobené. No počkaj, toto máme nejaký materiál, čo sa zjedne, Hej, to sa odloží. toto je všetky časti si odkladáme napríklad, hej, tie preglejočky, Presne, doštičky. to sme sa bavili pred chvíľou, že to je to presne to. Proste toto tu je veľkosť, ktorú ja dokážem ešte o 1 rok neskôr dokážem použiť. Je to veľmi dôležitá súčiastka pre niekoho. Dneska to je bezcenná doštička. Ale príde rok, ako príde mesiac v roku, keď tá doštička proste sa z toho zrobí niečo. Mohli ste vidieť na Instagrame pred 2 týždňami takú vrtuľku som robil. Tá vrtuľka, to vyzerá ako vrtuľka, ale je to zámok pre pokladničku. Tiež bolo z takého drevka vyťahnuté. Takže ako do odpadu fakt, že ide toho dosť málo, keď máme takýto parádny regál. Lebo oni sú, v tom regále sú rozdelené tie veci Myslím dubové, si, že máš tam ešte presne MDF-kové, preglejky, biodosky. Napríklad biodoska je veľmi kvalitný materiál. Aha, poznám. To je takto vrstvená. Vlastne masívna doska, áno. A nie veľmi lacný materiál, takže toto je akože kus, ktorý... A veľmi pevný. Hej, veľmi pevný a ešte sa dá čo ešte sa z toho zrobí. Takže biodosky, a biele lamináty, farebné lamináty. Proste toto je regál taký, no, že tu si človek ešte dosť nájde hoci čo treba. Toto je napríklad fólia. Ale taká fólia, ktorá je veľmi kvalitná. Také fólie sa používajú napríklad vo vlákoch, v lietadlách. To je umakartová fólia, niekto to volá, každý to má nejaký iný názov, ale nie je to obyčajná fólia, je to veľmi tvrdá. Kuchynská doska vaša je tiež s touto fóliou na vrchu. Takže ona to je fólia, ktorá odoláva vysokým teplotám napríklad, že tí výrobcovia kuchynských dosiek tvrdia, že vraj narazalo do nejakých 280 alebo 300 stupňov, že dokáže ako odolať tej panvici. Tak teraz sa robí zakázka s touto fóliou. Máš tu krásne zoradené kľúče. Hej, to je taký mobilný stolík, vidím, že má stolík, kolieska. hej. On má kolieska, keď sa dáčo popsuje, tak sa s tým cestuje ku stroju a všetko má tam svoje miesto a všetko má svoje číslo.
To ináč tu v dielni dosť veľa vecí sú takto očíslované. Aby sme vedeli, že nám niečo chýba, tak si všetko číslujeme. Aha. Hej, tým pádom vlastne nemáme rozhádzané veci. Paráda. Poriadok v dielni je dôležitý. Hej. Čiže to je táto ešte pasová pila. No a tu je, dobre, teraz pozeráš. Dobre, chuť doľava. Aha, tu Tak. je ten zázrak, čo si hovoril. Toto je, vážený, Bill Gates už prejavil záujem o to, že je to veľmi dobrá vec na sociálne siete. A Elon Musk ešte ti nevolal, hej? Nie. Takže na to, aby ste vedeli, čo my tu robíme, To je sa Kickstarter používa level 6000, čiže... taká prkotina, viete, jak to Stolar zrobil. Ale môže si to veľmi rýchlo premeniť. multifunkčný statív. Áno, to je nižšie na stôl, takže ja keď vám niečo kamerujem, že by ste videli o 11. do obedu vo vašej unudenej práci, že ako my tu zapasíme s našou robotou zaprašenou, hučiacou, tak ja to presne toto tu urobím. Ťuky, ťuky. Ťuky, je to tam. Tak. A práve vás natáčam. Čaute všetci. Čiže to je priamo na záznam z natáčania. A mi povedz ešte, ako dlho trvala výroba, lebo si mi to povedal pred chvíľou. To musí byť do 3 minút zrobené, som si povedal, lebo som sa bál kolegu, čo tu tiež mi pomáha, robí, že proste povie, že aha, čo robí, už nemá čo robiť, už robí zase nejakú idiotinu na Instagram. Takže som to musel urobiť veľmi nenapadne. Ja, jak šéf, som musel urobiť niečo veľmi nenapadne a rýchlo. A toto je zázrak ešte. Ten terč. Áno. Všetko, čo sa vyskytne v ruke, nepotrebné, tak všetko sa tráfa do tohoto terča. Aha. A ten terč... Lebo som hľadal šipky a nenašiel som ich. To je ten terč, to je niečo také ako na basketbalovom koše, tá vyššia časť. Aha. Takže keď to dobre trafíte, tak to spadne tu na. Tak to dobre spadne. Paráda. Takže nehádžeme na zem, ale hádžeme do terča. Hádžeme do cieľa. Do cieľa. Super. Teraz prechádzame kde? Toto prechádzame do striekárni. Toto je tak na pol ceste do striekárni. Je to tu preto, lebo vlastne tam ďalej sa potom už to vlastne ako bude povrchovou upravovať. To sú napríklad orechové lištičky. Si nevidím dobre, lebo tu málo svetla. Hej, tak poďme tu. Čiže tu je v striekárni, to sa pripravuje asi... Toto je farbiareň. My to si nastavíš, napríklad tu sa všetky farby, áno, tak. A vyrábaš, čistíš, pripravuješ a teraz prichádzame do tej striekárne, na čo si veľmi hrdý. Je to miestnosť na povrchovú úpravu, príležitostnú, pretože my sa vlastne neživíme tým, že by sme tu len striekali, ale raz za čas vlastne, keď robíme, tak musíme to mať v nejakej miestnosti, ktorá je úplne čistá, bezprašná, bezpečná dokonca. Sú tu svetlá, ktoré sú do výbušného prostredia, hej, ale je to ako dokonale to odsalané vlastne, takže tá farba vlastne počas schnutia nesmie byť v zaprašenom prostredí. Alebo to sme v solárskej dielni a tak. ešte máme tu na striekanie, čiže toto je super. Ešte aj tie dvere vlastne. Toto je tá orechová lišta. Ešte aj tie dvere vlastne, to sú vlastne nie dvere, ale to sú filtre. Hej, že vlastne tu keď sa zapne odsávanie, je tu strašný hluk, ale to len kvôli tomu, lebo je tu veľký pohyb vzduchu, asi 1 kubík za sekundu vlastne tu na prúdi vzduch. Paráda. No a toto je tá orechová lištička. No a je to vymyslené do takej kúpeľňovej skrinky, tam sa nachádza tá skrinka. A do tých drážok vlastne budú vkladané sklenené poličky. Takže sklenené poličky nebudú na tých ďobkách, ktoré vidíte doma, ale budú tie sklenené poličky v tejto orechovej takých lištičkách. A sklenená polička vlastne tým pádom môže byť aj od šampónu, alebo od nejaké chemikálie, lebo sklo odoláva všetkému. No a to je o tom spájaní, čo som vravel, že dnešná doba je o spájaní tých rôznych materiálov, či je sklo, kov, drevo, chemia, hociaká. Dneska nie je problém to všetko pospájať. No tak tu na to vidno prakticky, jak to vyzerá, že vlastne tá sklenená polica vlastne bude vlastne súčasťou toho nábytku. Super.
Dobre, tak ja by som navrhujem to, že by si odložil paličku a povedzme, pospájajme sa na sociálnych sieťach, čiže mohol by si povedať nech tým môjim sledovateľom na záver nejakú vetu. Všetko, čo robíte, robte s láskou. To je základ. Dobre, Peťo, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že som mohol byť u teba, že som mohol byť v tvojom kráľovstve. A všetkým vám, mojim pozerateľom a sledovateľom, prajem, aby ste si zobrali čo najviac inšpirácie z tohto dnešného podcastu a dúfam, že sa uvidíme na budúce pri ďalšom podcaste a možno, že s Peťom, dúfam, že s Peťom že to nie sme naposledy a že budeme mať niekoľko nových častí. Takže ďakujem všetci, poprosím vás o like, odber, komentár. Keď chcete odkazy na Peťové sociálne siete, budú dole v popise a majte pekný víkend a pekný týždeň pred vami. Čaute. Čau. Paráda. Díky. Pozri za tebou, aké veľké zrkadlo. Tak takto to vyzerá kamerovanie. Vy ste videli tú dôležitú osobu, ktorá drží kameru.